Takže nazdar ľudia, vítam vás z ďalšieho videa. V tomto videu by som vám chcel ukázať túto armádnu uniformu. Ale ako prvé vám poviem jednu vec. Chcel som natočiť najprv ešte video z mojej úplne prvej uniforme na svete. To bola nemecká terajšia uniforma, len už mi je asi niekde takto. Proste je mi malá už sa do nej ruky nedám a po prvé a po druhé ani neviem, kde ju mama už dala, možno ju už ani nemáme. Takže to bola moja prvá uniforma, tam som zásobníky nosil v takejto vecičke, áno, a blbosti, ale to sme ešte vtedy hrali na tie zvuky, ako som vám hovoril. Potom som si kúpil túto, bolo to hlavne z toho dôvodu, že túto je veľa priestranných vrecok, ale k tomu sa dostaneme. No a potom som si kúpil AT Digital s opaskom a potom ďalší AT Digital, ten mám doteraz a k tomu už som mal aj vestu. Takže, ako môžete vidieť, je to stará slovenská uniforma v lesnom prestrojení. Takže ako prvé, táto uniforma už sa nepoužíva, ale používa sa podobný typ, ibaže v kockatom a tieto one sú tu a je to poprádzané. Takže poďme od vrchu. Límec je robený takto, nedá sa dať napríklad takto hore, dá ale zbytočne. Potom sú tu takto, tam sa dáva väčšinou baret. Tuto sú takto, aby ste dobre videli. Tuto má byť hodnosť takto pricapená a tuto meno. Ja tuto som mal slovenskú vlajku, tuto to US Army a tu tam reálne. Hneď tu je jeden váčok, tam by sa mala nosiť asi kniha vojenská. Tuto máte váčok určite na cigarety, je tam slovenská vlajka. Prepačte. Tuto je ďalší taký istý váčok na suché zipsy. Na tejto strane nič není. Tuto sú dva také zásobníkové na suché zipsy. Tuto je na gombík, tam môžete niečo dôležité mať a vzadu sú ďalšie takéto dva na suché zipsy. Je to riešené otváranie gombíkmi, hneď vám to otvorím, jak sa tam umožní mi dostať, hej, takto gombíkmi sa to otvára. A vlastne ešte by ste to mali tak mať, len mňa sa to teraz narýchlo, že vy si to takto zaviažete a vlastne potom, keď si to zavrete, tak to tak krajšie pôsobí, ako keby ste mali takú sukňu, alebo nemá tam popise, proste takto nejako to pôsobí. Potom si to už len takto zatentujete a tu. Vyzerá to byť ako hrubé, to aj je, veď teraz je vonku svieti slnka a mne je teplo, strašné. Takže to rýchlo točím, tuto vnútri už nie sú žiadne vrecko, ale nejaké vetranie, nechápem ako toto slovenskí vojaci. Ešte tuto vnútri sú takto váčky, som zabudol, na nejaké osobné veci. A nechápem ako toto vojaci v lete môžu nosiť, teda mohli nosiť, lebo tak je v tom horúčo, a ešte rukavy sa dajú. Už ju nenosím, ale mám ju ešte vtedy, kedy si mi bola veľká po kolena, teraz už mi je dobrá, tak ešte som si ju nechal, ešte ju niekedy využívam. Myslím, že som povedal všetko, ak som na niečo zabudol, sa vám ospravedlňujem, prosím, neľutujte ma za to, že som malý, ale dosť toho Airsofte viem, radšej mi napíšte do komentárov, o čo mám točiť a čo zle robím. No možno, ak ešte niekedy nájdem, vám urobím aj na tú druhú uniformu, na tú moju prvú. Ale tak zatiaľ máte k tomuto. A ešte som mal k tomu aj gaťa, už nemám, lebo tá uniforma je už stará aj rok. Takže to bolo všetko z môjho videa a nazdar.